Dnes uvidíte. Martin pije vodu. Dávid obeduje. Martin sa pozrie na čas. Dávid beží. Dobrý deň, my si skutečujeme infraštruktúru mesta Bratislava. Naše preteky začínajú tuto na podstanicovou zastávkou. Cieľová destinácia je Petržalka Vyšehradská a presnejšie povedané kostol Svätej Panny Márie. Uvidíme, kto vyhrá. Otestujeme si auto proti hromadnej doprave. A ten, kto z nás vyhrá, ten sa zapíše do dejín mesta Bratislava. Čaute, ja som Martin a ja si dnes zvolím zbraň hromadného ničenia, a to legendárnu linku 93. Ako vidíte, mám aj lístok, takže nebudem žiadny čierny pasažér, jak sa hovorí. A uvidíme, čo to bude. Či ja budem rýchlejší, alebo pán Dávid, čo to bol pred chvíľkou. Budete počuť kolegu Martina. Hačik je v tom, že on keď nastúpi do svojho autobusu, ja sa musím presunúť cez ten nadchod smerom k autu. A v tom je väčší problém. Ja keď do auta nastúpim, ja môžem si zaplatiť parkovanie, o ktorom zatiaľ ani neviem. To ma zdrží ešte viac. Potom sa musím presunúť na Vyšehradsku a zaparkovať tam autom legálne. Aby som parkoval tam, kde sú všetky zóny a aby som neporušoval žiadnu parkovaciu politiku v mestskej časti Petržalka. Takže ide mi to o 3 minúty. O 3 minúty? Zaujímavé. Ale že som kamarát, tak počkám na teba. Síce viem, že auto nemusí čakať ako ty na svoj autobus, ale ja som ako kamarát, počkám na teba. Takže mne už ide autobus, ako vidíte, a David ma tak trošku podrazil a nepočkal, kým príde. No a tak uvidíme, ako to bude. Takže Martinovi už odišiel autobus. Som už uveženil počkám, ale nepočkám. A ideme k svojmu môjmu autu. Ja to mám v pohode, takže klimatizované. Takže porazíme si isto. Darite musím využiť iný. Toto nie je až tak v pohode, ako som si myslel. Čo? Nasleduje zastávka. Jo, táto hromadná doprava. Takže lístok som si označil. A môžete vidieť Martina, to práve nastupuje do autobusu. Zatiaľ si ma tu na nadchode. A ktoré som takto už pri stanici, môžete vidieť. A uvidíme. Ale ak chcete radu, stavte na mňa, auto vyhrá furt. My sa blížime do auta a uvidíme. Tak, sme v aute. Pôjďte potuje. Štartujeme. Platíme za parkovanie euro 50, nečakané. Označil. A teraz ideme obdivovať krásne mesta. Tak, prichádzame okolo Hočového námestia. A ja mám pre Davida tiež prekvapenie, a to, že nepôjdem celú cestu 93. Tak uvidíme. Dúfam, že ten podraz, čo spravil, tak teraz sa mu vráti vďaka tomuto môjmu podrazu. Tak, teraz sa blížime na Zachovu. Tak, sme na Zachovej. A uvidíme, no. Zatiaľ to môže byť akokoľvek, 50 na 50. Samozrejme na 5. Tak uvidíme. Ideme, za chvíľu pôjdeme cez most a okolo auta. A keby sme nemali zahrúkať,
že sa tam dostal na niečo, ale ako ste videli u Kanadiča, tak stanice obiehajú jedna po druhej a ja len čakám na ten môj risk. A z Žese Budatínska prestupujem na 99 a uvidím, či sa mi to oplatí. Tak, to je moja podivra, keďže môj kolega na mňa nepočkal na ten autobus. Tak toto je zase moje. Tak uvidíme, že či sa mi to oplatí alebo nie. Parkovanie máme teda uhradené. A my ideme. A zase tá červená, furt je tá červená, nestíham už teraz. A musíme to vyhrať, my to musíme vyhrať. A ďalšie červená, to si robí zo mňa srandu. No ako mám toto teraz stihnúť? Ako? Ideme. Áno, dobrý semafor. Stíhame zatiaľ. Ale je strašne teplo, ja už viem, že teraz nestíham. Martin ide už na ceste. A my čo? My sme tu, nestíhame. Práve teraz prechádzam okolo prezidentského palácu. Už tam môžete vidieť v diaľke, nezaostrené síce, ale most UFO. A strašne teplo je dneska, čo je neskutočné. Môžete vidieť aktuálne most UFO a ideme teda. Musíme to dať v diaľke vidieť nejaký autobus. Uvidíme, aký to bude. To je neskutočné toto. Nemôže Martin vyhrať, proste nemôže hromadná doprava poraziť auto. Sa proste nedá. Kdož to je náhodou ten jeho autobus? Je to možné? Uvidíme. Možno ho predbehneme. Ale je ten problém s tým, že my nemáme navigáciu. Neviem, ak sa máme dostať. To je taký zásadný, ale nie. Zase je červená, furt je tá červená. Fakt my to nestihneme s týmto tempom, to je prúser. Teda bude. Už stojím tu na semafore, asi neviem koľko, 2-3 minútky a konečne je zelená. Ideme. Teraz budem za chvíľu prestupovať. Takže uvidíme, či sa mi to vyplatí alebo nie. Dúfam, že hej, že sa mi to oplatí, ale keďže on ma podrazil, tak teraz sa mu to vráti. A ani o to nevie. No, asi ani ja som to nevedel, ale uvidíme. Tak a teraz budem čakať na buď 98 alebo 99. A idem na zastávku Ľubovianska, ktorá je vzdialená 4 minúty. Tak uvidíme, že či ten môj risk mi za to stál, alebo nie. Ale bohužiaľ tam je moc, keby som išiel 93, tak až na konečnú, tak je tam až príliš dlho pešo, by som išiel. A možno, že by som to nestíhal, takže uvidím. On to tiež nebudeme ľahké, David, keďže je veľa červených, môže dostať nejakú zápchu, alebo policajt dostali za to, že moc rýchlo ide, tak uvidíme. Ten inak záber z autobusu bol fakt chaotický, takže sa trošku ospravedlňujem za to, ale žiadny označovač skoro nefungoval, iba posledný a potom to už bol čo, takže dúfam, že to oceníte. Ešte taký malý dodatok. Keď vidím, ako je plné parkovanie v Bratislave, ako môžete vidieť, tak nájsť niekde legálne miesto, no neviem. Takže to je tiež zábava pre mňa.
A pre mňa nie, lebo ja sa tam dojdem pešo. Problém je ten, že ja som ešte furt Martina nevidel. A už sme takto. Už sme skoro tam v cieli. Skoro sme to dokázali. Musíme to vyhrať. Fakt akože musíme. Nie je šanca, že my to nevyhráme. Keď dáme nové dopravné obmedzenia, môžeme ísť 60. Nemusíme byť viazaní cestou. Môžeme ísť, ideme. Aktuálne sme tuto pri Tesco Express. V ďalke vidím Danubia. Vy do chvíľku na kamery uvidíte tiež. Vidíte? Danubia. Už sme skoro v cieli. Cítim to kostiak, my toto vyhráme. Ešte musíme nájsť potom parkovacie miesto v Bratislave. Ježiš, to bude komplikované. Fakt tej Petržalke zaparkovať. Jaj, to bude celé zle. Ale horšie je fakt, že neviem, že či idem dobre, neidem dobre, len viem, že niekde idem. Jedine to viem. Aktuálne som zistil, že od cieľa mám 5 minút s autom. A furt nič neznamená. A chvíľku sa budem otáčať, tak zaradíme sa do ďalšieho kruhu. Už vidím zastávku Vyšehradská. Už sme blízko, ja to cítim v kostiach. Ale furt musíme zistiť, kde sa vieme otočiť. To je ten najväčší problém náš. Sa tam dostať. Ale podľa mňa aj sa nemusíme ponáhľať. Nemusíme. My to stíhame, nie? Sa dá otočiť. Tu sa nedá otočiť, Pane Bože. Bože Krista. To nám skomplikovalo celú udalosť. Ale nevadí, musíme ponáhľať. Niekde sa určite vieme otočiť ešte. Musíme mať tú šancu. A možno na konci cesty sa vieme otočiť. Boha Krista, to predloží všetko. Rád vám poviem, že furt neviem, že kde je Martin. Neviem sa ani predstaviť, ale už nejakú dobu ideme. Je 13:06 a Martina ešte nevidím. Ideme takto. Cez kruhač. Otáčame sa aktuálne späť na tú cestu. Tam sme sa nevedeli otočiť my. Ale nevadí, ničomu nebudeme zúfať. Malé zdržanie, ale nič to pre nás neznamená. My to vyhráme. Navigácia nám hlási, že o 4 minútky sme tam. Dvojaká na tom náš Martin. Ideme sa preradiť do pruhu. Dobre, blíklo nám to na zelenú. A blíž na tá zelená môžeme ísť. Tu budeme odbáčať. Tu prejdem popri panelákoch. Už to iba o minúty. Nič iné nie je o závod o minúty. O sekundy. Nemôžem, neverím tomu, že Martin by tam dorazil skôr. Není šance. My to máme vyhraté. Uvidíte, ja vám to garantujem. Ja už sme u tom. Všade tu vidím zóna. Bože Krista, chráň. A nech tam máme ako kde zaparkovať. Pred nami je spomalací pruh. Zabočíme sem. Pre návštevníkov rezidentstva Boha Krista tam nemôžeme zaparkovať. Nevadí. Zase červená. Nie, to nie je možné. Zase stojíme na tej sprostej zastranej červenej. Ideme už. Dáme ľuďom prednosť. Už iba jedno auto ide. Ideme. Ale čo tam moje oči vidia? Lidl! Uvidíme, či tam bude prvý. Uvidíme. Máme menšiu záchranu. Tu Lidl musíme nájsť parking, kde tam viem zastaviť. Máme vyhraté. My to dokážeme. Vchádzame na parkovisko do Lidla. A hneď vedľa to je kostol. Z diaľky Martina nikde nevidím. To je dobrá správa pre nás. Ako hovorím, ideme sem do Lidla. Budeme parkovať. Ako vidíte, tam ten kostol je náš cieľ. To je Lidl, tak pred chvíľou volal. Ale zňa tak trošku falošne, takže neviem. Ciele. Nasleduje zastávka Ľubovňanska. Táto môže byť jeho.
vidíte. To je jeho auto, takže uvidíme, že to tam bude skôr. Oplatilo sa mi to, neoplatilo sa mi to. No, teraz to je na červenej. Takže uvidíme. Som zvedavý. Vyberáme kľúčik z auta. Ideme. Urbáme, môže vyhrať. Ale vyhráme. Takže ľudia, zase mi volal ten falošňák. Už som ho videl pri tom kostole, takže nepodarilo sa ho schovať. Čo je škoda, mohla by byť surprise, because face. Ako aj ja mu klamem, no jeho podvod vyššie lepšie ako ten môj. Podľa mňa, keby som išiel 93 na konečnú, to je veľmi ďaleko pešo, to by som určite nebol na tom lepšie ako teraz. Takže natočím vám ten kostol, čo je cieľ. Tak tam je cieľ, ten kostol, a ten falošňák mi pred chvíľou volal, že mu nefunguje navigácia ani nič. Musím sa ponáhať cez prchod. Sekundu. Tak. Takže ako bol falošný na začiatku, tak aj na konci, ty vole, je to herec. Takže... Teraz... Neviem, no. Tá MHD bola na začiatku fakt chaos. A toto potom to bolo pohoda. Neviem, ako on sa moc ponáhľal vlastne. A tak. A no, neviem, mám sa tváriť, že som prvý, nemám, povedz. Kostol. Marcia, ja tu nevidím nikde. Kostol. Dorazili sme tam, sme tu prví. A pozrieme sa po okolí. Ale tu není. Fakt. Nebude tu. Ja ho tu nevidím. Dokážem. Máme to vymyslieť. Takže ak si stavíme na auto, že auto vyhrá 19%, a my teraz sa pojďme dovnútra, čo my treba ísť, tam musíme byť ticho. Takže vnútri kostela sme nevideli, skúste mu zavolať. Tak ideme dnu teda. Vnútri budeme troška potichšie, potom sa nemá moc kričať. A nie sa usadíme. Vidíte to, listolek kostela, aj keď je kostela, tak to nepoznám úplne. A no, synťakšie, sedíme si sem. Počkaj, nie tu knižku. Uvidíme, kedy príde. On celý deň nevidel moje auto, že som zaparkoval tam pri Lidli, ale ja ho nikde nevidím. Tak som ti na okolí prechádzal, ale nejde dovnútra. On asi netuší, že my sme tu. Tak, toto je ten kostol. No. A síce to ten falošňák není, asi sa schováva a ja som ho videl. Aj jeho auto tu už bolo. Ale tak, budem robiť prekvapeného, že čo ti dáva. Vôbec som ťa nevidel. Vôbec, ty si to prvý? Čo? No uvidíme. Kde je? Ako teraz čo? Mám vreskať, že som prvý, alebo čo? Ferkoste. To sú ľudia. Ty vole. Čo mám robiť? Akože som prvý, to nemôžem vreskať. Som to ľudia. Neviem sa tu pozerať, že kde je.
ten káčo. Ty vole. Kde sa mám schovať? Čakaj. Tu dúfam, že nie je zákaz vstupu. Nevyzerá to tak. Ale akože... Haló? Ty vole, kde? Čo, kapitula? Alebo čo? Mám výhru, ktorú nemám mať? Tak pôjdem do toho kosta, možno, že tam asi sa modliť za svoje hriechy. V kostole, tak ja som sa nevšimol. Neviem, čo mu mám aj ja zavolať, tak falošne, že som vyhral. Jak to spravím? Čo, neviem. Tak ja mu zavolám, poviem, že som vyhral, tak falošne, že jupi, a že teda nech sa ukáže. Ono nás vôbec nič netuší. Poďme teda privítať. Mladý pane, do kostola sa nechodí, alebo čo? To som si nemyslel, že prijete neskôršie. A máme ho tu, očividne. A nejak mu to nevyšlo. No, nie. Nejak ti to nevyšlo. Už na teba čakám. Vyše 10 minút. To čo sa stalo po ceste? Povedz mi to. Neviem. Asi je predsa len pomalší. Asi predsa, že sme vyhrali? Ja ťa čakám v kostole, že pôjdeme na spolu svetú omšu a ty si ma takto sklamal. Aký je falošný, aký mi volal takrát. A však nevadí. Asi sa spovedal z hriechu, takže to je v poriadku. Takže videli ste to na vlastnej koži. My sme prišli ako prví. Síce nefungovala navigácia, boli sme v Riti, ale cestu sme si našli. Takže, my sme vyhrali. Ja som vám vravel, saďte si na tým v aute. Celý čas som vám to hovoril, že posádka auta je furt rýchlejšia a lepšia ako autobus. No a ja som to nečakal, čakal som, že to bude viac vyrovnané, viac 50 na 50, podľa mňa aj vy ste to čakali. A ja som to radil opäť až 10 minút neskôr ako pán Pávič, tuto. A keby lepšie zaparkovať, aby bol aj nejaký moment prekvapenia, ale tak čo už. Hlavne, že klamal jak divý pes a hovoril, že zabudil a že nie je na parkovací miesto. My sme sa reálne stratili. My sme išli až nakoniec Panonskej, sme sa potom otáčali. Ale čo tu, Ale normálne, áno, však uvidíš to v zástave, pozri sa. No však pozrieme to v zástave, uvidíme. Dobre, ale sme pri kostole. Takže musíme byť slušní, áno. Tak teraz sa prežehnajme, pozrieme sa. Snad nás farár neudané niekde. Áno, a on sa pomodlil, keď... To ste mohli vidieť, to veľké porovnávanie. A očividne auto furt vyhrá nad hromadnou dopravou. A možno nie, uvidíme na budúce, možno iný okruh si dáme, alebo úplne niečo iného. A to uvidíte iba keď dáte odber a like a nejaký ten komentár. Takže... A my sa učíme tohto šokovaného konca. Ja som to určite neočakával. Vidíme sa ďalšieho videa. A čaute. A s Pánom Bohom a prežehnajte sa. Môže asi byť.